tak si rozmýšľam nad odlišnosťami cirkví kresťanských a je to výborné v podstate, že sú odlišné, lebo osloví sa tým viacero ľudí. Ukáže sa im to. Ale to budu kalou, uvidíme, jak Cesta. to bude větší lidi, jak že by Američané kalkulovali. To nemůže být. Naznačil, že v nejakej cirkvi presne konkrétne ja nevstúpim do žiadnej cirkvi, ja zostanem takto, ako som a tak to bude výborné.